Podrobnosti samozrejme zistujeme a to je ten dôvod, prečo Ondrej Macko meškal, pretože stál práve v tejto kolóne, ktorá sa vytvorila a smerujeme tým na ďalšiu tému. Áno, príjemné, dobré ráno. Dobré ráno, ahojte. Poďme asi sem. Koľko asi v tej kolóne si sa zdržal? Hodinku? No, hodinu som tam stál. Problém je v tom, že ja som prišiel v nesprávnom čase, to znamená, že tá nehoda ešte nebola taká, že by sa nedalo okolo nej prejsť. A ja som prišiel vtedy, keď už sa nedalo prejsť okolo nej a teraz človek vlastne ostane v takej... A musí čakať, kým sa to nie. Záfie. Ľudia vlastne vychádzali von a popajčievali. Viete, čo je vrchol dopravných nehôd a sociálnych sietí, keď si ľudia tak ako fotia, tu sa stala dopravná nehoda, stojím pri nej, namiesto toho, aby volali 155-ku napríklad. O sociálnych sieťach bude reč v tejto chvíli, pretože možno to poznáte na vlastnej koži, že máte svoj profil, ale vlastne ho nemáte, alebo nie je váš a prispieva na niekto úplne iný. To sa stáva, to je normálna situácia pre ľudí, ktorí sú známejší. Jednoducho využijú iní ľudia to, že vytvoria stránku, ktorá sa volá tak, ako oni. Nikto nemôže zakázať, teda tá sociálna stránka nemôže zakázať niekomu sa volať nejako. To znamená, že každý si môže vymysleť svoje meno, aké on chce. Jasné, ale keď mám menovca, hej, že existuje ešte jedna Adriana Polákova, je viac na Facebooku, samozrejme, ale niekto tam dá moju fotografiu, keďže sú dostupné a bude sa za mňa vydávať. Áno. Čo ja môžem urobiť? Môžem to nahlásiť, musia ho zrušiť. Áno. Takže môžeš to nahlásiť. Ja to tu mám teda tak, že by sme to mohli aj ukázať tu za nami. Dobre. Ja som to tak dal, takže takú známú osobu ja som vybral, že Robert Fico. Áno. To by mohli ľudia poznať. To je také známejšie a keď sa pozrieš, tak z toho je veľa Robertov Ficov, ale len jeden má takúto kvaku. A to je tzv. Verifikovaný účet. To znamená, že keď ja sem prídem, lenže problém je v tom, že nemôžeš ty požiadať tú sociálnu sieť, tu je, že teda keď ja na to prídem Mišou, tak sa zobrazí, že toto je verifikovaný profil. Teda to znamená, že on to povedal, že toto je ten môj profil a je to overený profil a tí ostatní sú teda dobre, a tá kvaka sa nemôže dať aj inde? Tú kvaku ti dá tá sociálna sieť. A môžem nemáš... to poprosiť, že prosím no, vás to je to, že ty môžeš o to prosiť tým, že si známa osoba a že je veľa alebo viacero takýchto iných profilov, fejkových profilov, povedzme. Vtedy treba si to uvedomiť, že takúto sociálnu sieť väčšinou vytvára sa v Indii a tí administratori sú proste niekde úplne inde, ako je Slovensko. Takže musí byť na jednej strane človek veľmi známy, na druhej strane musí to byť tak, že má 3-4 tie fejkové profily a vtedy si to tá sociálna sieť všimne a vtedy požiada o to, že ktorý z tých profilov je ten správny. Ale neexistuje... Je to oni požiadajú? Áno. Aha. Neexistuje žiaden nejaký formulár, že ja by som mohol požiadať, prosím, overte, toto je moja stránka. Je riešením, že si robím ďalších 45 svojich profilov, aby ich to napadlo, že ako... Je riešením to, že tá jedna z nich musí mať veľmi vysokú návštevnosť a veľmi vysoký počet priateľov. No ty dobre. Môžeš potom, keď to je otázka, že teda ja nie som spokojný s niektorým profilom, ktorý sa volá takisto, ako Ondrejo Mackov je pomerne dosť veľa, teda hlavne Mackov, to je ako medveďov, to je strašne veľa. Takže čo s tým sa dá urobiť? Tak ty môžeš jedine potom ísť a nahlásiť, že táto stránka akože nahlásiť, ako reportovať túto stránku, ale tých jeden hlas nič neurobí. Tých hlasov musí byť veľa a musí byť od rôznych používateľov, takže môžeš jedine svojich známych nejakým spôsobom ako požiadať. Dobre, to znamená, že keď sú iba dva profily, tak vtedy ich to nezaujíma, ale ja neurobím nič. Nedokážem to zrušiť, len keď požiadam veľa svojich priateľov, že napíšte aj vy, aby sa to zrušilo. Osobné skúsenosti práve s takýmito stránkami má aj Karin Hajdu, takže príde do Telerána a porozpráva ona z tej druhej strany, aké je to asi aj nepríjemné. Takže Ondrej zatiaľ... Ďakujeme, budeme sa tejto téme ešte venovať a zostaneme pri sociálnych sieťach, pretože, dobre, má to svoje tienisté stránky, ale na druhej strane prostredníctvom sociálnych sietí sa dokonca dá nájsť práca. A o tom, ako, to už vie Lenka Buchláková. Dobre.